Takže vítajte pri mňom aj v dnešnom novom videu. Bol som dneska na Sote SKP 050 Hľagoš. Robil som si antenku novú, takže balón som minule vyrábal. OM8HG Stano mi poradil, jak na to. Takže utekal som rýchlo na Hľagoš to otestovať. Mal som to na 6-metrovom biči, natiahnuté dve strany 20,15 20,35 tak metrov káblu, ako tu vidíte. No, fokoty boli riadne tam, čo som bol. No a testoval som to hlavne na 7 MHz. Tu mi aj stolička spadla, jak fúkalo, no neskutočné fukoty. Takže tu vidíte, jak to mám pekne natiahnuté. Spojenia na sedmičke išli veľmi, veľmi dobre. Samozrejme je to také pásmo, ktoré je väčšinou tu po Európe. Takže darili sa mi spojenia aj s Talianskom, aj s Českom, Maďarsko, Poľsko, tu v okolici. Takže parádne som si ho testoval. Na 14 mega to až tak dobre nešlo, neviem, možno boli podmienky také. Dal sa pekne zladiť na 14 MHz, samozrejme na 28, aj tam tu už je vyššie zvierko. Takže takto som si to urobil, tu som si zapichol tyčku takú, čo som mal zvyšnú, keď som vyrábal antény. To je ten môj balónik. Šnúro mi poradil takisto Stano, kde mám kúpiť takú stanovú, takže pekne som si vyrobil. Jednička kábel, bič som si priviazal samozrejme ku takej trubke, ktorá tam bola. No a vidíte, že krásny výhľad na všetky strany. Nebolo to jak jasno, ale ako bolo parádne až na ten vietor, ktorý bol taký dosť silný. CQ SOTA, CQ SOTA, CQ Summit on the air. Oscar Mike 0 Alpha Bravo Alpha. Oscar Mike 0 Alpha Bravo Alpha. QRZ. Maria 8, Adam Emil Ivan, Oscar Mike 8, Alpha Echo India. Maria 8, Adam Emil Ivan, pozdravujem ťa. Rekord pre teba je 5959. Momentálne vysielam zo Soty. Kopec sa volá Hľagoš. Jak ma berieš ty? Milom vypol mobil, s Tomášom som mal pekné spojenie, no a tu je cesta už späť dolu. Veľa som toho nenatáčal, tak sa mi strašne nechcelo, aspoň tak skrátka, že by ste videli. Taká panelka tam ide hore rovno ku vysielaču, takže len tak cez okno vidno tam aj tieň, takže nie som taký profesionálny youtuber, ale aspoň, že by ste videli. No a spojenie bolo habade, pozerám, že 50 kvézo. Takže parádne to na tej sedmičke išlo, aj taká 14 trošku bola. To mám zopár staníc. Potešili ma aj české stanice, aj slovenské stanice, takže ďakujem za to pozeranie všetkým. No a teším sa zase na ďalší portablik, z ktorého by vám môžem doniesť nejaké pekné zábery.